Čaute ľudia, ja som Simonza a vítam vás svojho ďalšieho videa. Dnes budem ochutnávať chorvátske sladkosti. Takže, ako prvú chorvátsku sladkosť, ktorú som našiel, sú vlastne tieto prekrášny. Neviem ani čo to je, malo by to byť ako volačo, ako nejaký slovenský štrudlík, čo my tu máme, nejak tak. Môžeme ísť to okoštovať. Vyzerá to takto. Je to vlastne ako slovenský štrudlík a môžeme to ísť okoštovať. Je to strašne dobré, ale že strašne. A môžeme ísť na ďalšiu sladkosť, ktorú takisto máme aj my na Slovensku a je to tento brumík. Možno si hovoríte, že na čo sem dávam brumíka, keďže ho tiež máme na Slovensku. Ale ak si všimnete, tak v Chorvátsku sa to volá Barni. Takže som si to musel kúpiť, keďže som videl, že iné je to, ale mám pocit, že to bude také isté ako na Slovensku. Takže ideme si ho otvoriť. No, samozrejme. Tvar je taký istý ako na Slovensku, jak nečakane. A ideme jesť. Také isté ako na Slovensku. Ale čo úplne. Ideme na ďalšiu, podľa mňa veľmi ikonickú sladkosť. Je to táto chorvátska plazma. Dobre. Vonia to vonia to ako čokoláda, podľa mňa, keď si vlastne pred Vianocami kúpite adventný kalendár s čokoládkami a tak nejako. Vyzerá takto tá čokoládka. Môžeme ísť ochutnať. Ono je to veľmi dobré. Je to vlastne taký keks, by som povedal. A to je také poliate čokoládou. Ďalšia sladkosť je tieto takéto napolitánky čokoládové. Vyzerá to dobre, klasická napolitánka. A môžeme ísť okoštovať. Ale chutí to ako buď horálka, alebo kávenka. Ale asi skôr taká kávenka sa k tomu podobá. A ideme na ďalšiu sladkosť. Naša predposledná sladkosť sú tieto Kiki. Ešte na Slovensku nemáme, ale tiež to bude asi nejaká čokoláda. Môžeme sa ísť na to pozrieť. To není čokoláda. To sú vlastne cukríky, ja vám ich vyberiem. Samozrejme nie všetky, lebo je tu viacej tých príchutí. 4 príchute, ale sú to takéto cukríčky. Takto, toto je čerešňa, toto je jablko a toto je citrón a pomaranč alebo mandarinka. Prvú okoštujeme čerešňu určite. Keďže ja som nevedel, že to sú normálne cukríky, ja som myslel, že je to čokoláda, myslel som, že sa mi to rozpustí, takže dal som to do chladničky. Takže to bude také tvrdé. No dobre. Takto môžeme ísť. Tvrdé to je. Ako ťažko sa to rozžúva, keďže to bolo v chladničke.
moc ochutí. Podobný cukrík máme aj na Slovensku, to určite. To je ako taký čerešňový cukrík, ktorý máme na Slovensku. Tak by som to povedal, chutí to skoro rovnako. Ideme na ďalšiu sladkosť. A posledná sladkosť je tento Paddingtonový perník. Je to príchuť čokoláda a pomaranč. Keď som bol v obchode a videl som tam Paddingtona, som nikdy nevidel, že má Paddington nejakú sladkosť. Takže som si to určite musel kúpiť, lebo Paddingtona rád pozerával. A perníky ja celkom mám rád, túto čo máme na Slovensku. Jo, to není perník, to sú nejaké takéto koliečka, ale je to dvakrát. Cíti tam tú čokoládu, ale aj takú pomarančovú arómu by som povedal. Môžeme jej skúsiť. Je to dobré. Je to dobré, ale na Slovensku máme veľa čo podobné určite. Je to dobré, ale mňa by zaujímalo, prečo k tomuto perníku, či čo je to privlastnili k Paddingtonovi. A posledná sladkosť je za nami, takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa.